Ešte sme nič nerobili, ale ďakujem. Ahojte, čaute, vítajte na ďalšej epizóde Apples and Hrušky. To je séria diskusí, kde sa rozprávame o integrácii menšinovej skupiny do slovenskej spoločnosti. Máme takú predstavu, že slovenská spoločnosť je ako Apples and Hrušky. Možno, že sa pomiem, uvidíme počas tejto diskusí, či je to pravda alebo nie. Dneska naša téma, alebo téma celkovej, akože toto festivalu Fusionu je koniec dištancu. A ja som chcela asi používať taký kultúrny príklad o tom, že prečo vôbec existuje kultúrny dištanc a čo to je. A chcela by som mať takú predstavu alebo to nejakým spôsobom vysvetliť cez toho, že existujú ľudia na Slovensku, ktorí majú iné akože, korenie ako Slovensko. A oni už veľa roky na to pracujú, aby mohli mať nejaké, si nájsť nejaké zapojenie medzi týmito kultúrmi. Tak, a väčšinou ja mám takže zvyk si predstaviť alebo sa predstavovať, že kto sú moje hostia, ale dneska som chcela konkrétne od nich poprosiť, aby sa predstavovali, aby ste sa o tom rozprávali, že ako sa vôbec predstavujete. A že čo to pre vás znamená, keď chcete o seba rozprávať niekomu úplne akože cudziemu, a hlavne Slovákovi, že čo to je pre vás akože vaša identita úplne na začiatku, keď niekto chce vás poznať. Takže ďakujeme, že ste prišli, ďakujeme Festival Fusion a môžeme už aj začať. Kľudne, Dianka. Ahoj. Si povedala moje meno. Ups. Sa chcela predstaviť. Tak dobrý večer. Alebo ahoj, čau. Volám sa Diana. Mám 22 rokov a študujem herectvo v Banskej Bystrici. Narodila som sa v Stropkove. A to je všetko, čo o sebe poviem na úvod. Čaute, ja som Kvet a som fotografka, vizuálna umelkyňa a pochádzam z Nových Zámkov. Ďakujem. Čaute, ja som Bohdan a pochádzam z Ukrajiny. Celý život skoro som prežil v Bratislave alebo pri nej, takže som lokálny. A vyštudoval som prekladateľstvo a tlmočníctvo anglického a talianského jazyka. Ďakujem, ďakujem. Keď niekto sa na vás pýta, že aké máte priezvisko, ako to s tým začnete? Lebo pre mňa je to vždy také, taká hra. Že hádajte, aké mám priezvisko. Že Almirkvička. Nie, pre mňa je to vždy zaujímavé, lebo ja keď niekto sa na mňa pýta, že Nasi, to iba, že to je celé meno, že nie, to je iba prezývka, celé meno je Nastarana, alors man donne mon tlar. A najprv ľudia si myslia, že som mala akože mŕtvicu. Ale ja potom vysvetlím, že hej, je to akože dlhé meno, je to iránske meno a že to má 26 písmen a áno, keď riešim hocičo administratívne, tak je to akože mentálny boj. Takže ako je to pre vás, keď sa predstavujete a niekto sa na vás pýta, že aké máš priezvisko? Tak v prvom rade si myslím, že ma ani nevolajú podľa mena všetci moji kamaráti, lebo moje priezvisko je Kvadža. A to je hneď prvé, čo im zarezonuje, že Kvadža, že to je nejaká tvoja prezývka. A ja, že nie. To je to priezvisko. Že Kvadža? Tak akože, áno. Tak vlastne oni potom na to Diana úplne zabudnú a iba si osvoja to Kvadža. Takže som vlastne Kvadža, zle som sa predstavila. A no samozrejme hneď začnú otázky typu, že a prečo? A ako sa to píše a ako sa to vyslovuje potom, keď sa to takto píše a tam to začne, že vlastne v tom momente ľudí prestane zaujímať, že som nejaká Diana, ktorá má 22 rokov, ale že už len to Kvadža a už akože sa snažia vyhrabať čo najviac z toho. Ale nejdeš do toho, že to má akože aké korenie, že, alebo z akej krajiny to pochádza? Určite, akože to ide ruka v ruke s tým, že sa vlastne pýtajú a chcú vedieť, akože sú zvedaví na to, že prečo to tak je. A Kvet, pre tebe? Čo to znamená? No, máme to akože asi podobné s Dianou, že ja keď poviem Guyen, tak prvé je, že sa pýtajú, že ako to teda majú presne
vyslovovať, keď to píšem. A potom oni vedia, že aha, ja poznám Nguyena, nie je to tvoj brat náhodou? Akože z Česka nejakého Nguyena. A akože vec je, že vlastne 40% vietnamskej populácie má meno Nguyen, takže akože je jedna strašne veľa. A potom mám takú príhodu, že som sa registrovala na, akože, tuším, to bola, že elektrina, a volala som. A hovorila som touto spisovnou slovenčinou, nazvime to. A začala som diktovať svoje meno, že N, G, U, Y, a ona, že toto je akože vtip nejaký, že proste nerobte si zo mňa srandu, ja to zložím. A ja, že nie, fakt, akože musela som povedať, že moji rodičia sú obaja teda slovenského občianstva, ale sú z Vietnamu. A že aha, dobre, tak akože bolo v pohode, ale... A musela si nájsť nejaké akože vysvetlenie, že to si nemyslím akože vtipne. Je to akože veľmi vážna vec. Áno, fakt som musela zvážniť, že som musela začať akože hľadať argumenty, že naozaj som Slovenka. Je to v poriadku. Lebo tam pre teba má to akože nejaký akože zmysel? Že... Akože moje meno? Áno. To pre mňa má zmysel, no. Akože... ja radšej väčšinou, keď sa predstavujem, ani priezvisko nehovorím, lebo... Hej, presne. Myslím, že to máme všetci tak podobne, no. Ale hej, ja väčšinou poviem, že Bohdan, a potom všetci sa to tak iba prižmúria oči a snažia sa uhádnuť, že Česko, lebo Bohdan Tuma, alebo Poľsko. Ja, že nie, lebo to je Bohdan. Hej, a potom Rusko, Ukrajina, tak strieľajú a potom sa väčšinou trafia do tej Ukrajiny. A potom, keď je to fakt, že nevyhnutné, tak im poviem, teda nepoviem, vyhláskujem im svoje priezvisko. A to je ešte väčší joke, myslím, lebo to trvá asi tak 5 minút, no. Čiže, tak, no. Čiže mám s tým tiež problémy, ale akože také milé, lebo si ma väčšinou ľudia skôr zapamätajú. To je ako keď sa zoznamujete s ľuďmi a podávate ruku niekomu a vždycky zabudnete tie mená ľudí, no. Komu podáte ruku, tak väčšinou Bohe si zapamätajú ako hneď. Jediného. No akože, a to je otázka, že bo tam pre teba, akože či vôbec ľudia majú nejakú predstavu o tom, že ako by mal vyzerať Ukrajinec, alebo ako by mal znieť Ukrajinec na Slovensku, že mal by si mať nejaký prízvuk, mal by si vyzerať viac ukrajinsky alebo menej? No, neviem, ako vyzerá taký klasický Ukrajinec. Akože ja som si dal dneska takú tradičnú košelu, čiže ďakujem. Asi takto. Hej, čiže mám taký dress code. Takže asi si ma takto predstavujú ľudia normálne, keď chodím po ulici, ale nikdy som takéto niečo a nepostrehol, že by ma hneď rozoznávali na základe nejakých fyzických atribútov. Alebo teda očakávali odo mňa, že budem nejaký iný. Že ale... prečo nemáš prízvuk ukrajinský, keď rozprávaš? Ja, no tak to, akože sa čudujú ľudia, alebo a občianstvo ešte nemám. A... Ani ja. Jej, high five. Ale akože je to vždycky pre nich prekvapenie, že oh, že vy už ste tu koľko? A ja, že no, však tak od 2 rokov, takže asi už viem aj lepšie po slovensky ako po ukrajinsky. Nie, že asi, ale určite, no. Takže pochopiteľne. Ak pre teba majú nejaké predstavu alebo nejaké stereotypy si zažila, keď sa predstavovala a ľudia boli tak, že netypovala by som. Asi niekedy som nesprávne menovkovaná národnosťou. Akože keď nepoviem to priezvisko, tak sa ma spýtajú, že keď začnú typovať, že Japonsko. Alebo proste nejaká nesprávna národnosť. A potom... Keď sa náhodou, že tak hlbšie rozprávame, tak prídu stereotypy, že by som mala vedieť matiku. Nice. Alebo... alebo takéto veci. Ale inak myslím si, že tá vietnamská kultúra na Slovensku je už tak viac rozšírená, aj vďaka tej kuchyni. Čiže ľudia ju poznajú a už sa nepýtajú až tak stereotypné otázky, alebo nemajú také predpoklady. Ale idú rovno k tej akože vietnamskej otázke, hej? Že ano. Vieš variť fú? To sa ma ešte nikto nespýtal inak. Dneska si to dostala. Nie. Pre mňa akože je to vždy zaujímavé, lebo keď ľudia na vás pozerajú, tak už majú nejakú, akože nejaké myšlienky o tom, že ako vyzeráte, ako možno by ste mohli akože byť kategorizovaní v nejakej akože národnosti. A pre mňa je to vždy zaujímavé, keď musíte na začiatku vysvetliť toto všetko, lebo pre obyčajný Slovák ľudia nejdú za nejaký akože...
obyčajne vyzerajúci Slovák, že no nevyzerá, že si z Novej Zámky, vieš, akože, alebo nepovedala by som, že z Košic, hej, takže... To áno, hej, že akože, no ale odkiaľ reálne si, že tie Nové Zámky mi nejak nesedí. Táto otázka, že odkiaľ reálne si, lebo doteraz to bolo, že imaginárne predstavenie. No a Dianka, už viem podľa svojej aj vlastnej skúsenosti, že ľudia by typovali, že si nejaké niekde akože inde. Tak predtým, než sa dozvedia moje priezvisko, tak volám sa Diana. A potom, keď sa dozvedia, že sa volám Kvača, tak nechápu, že prečo Diana? Prečo máš takéto európsko-slovenské meno? A potom, keď spoznajú moje sestry, najstaršia sa volá Sita, druhá sa volá Sahar, najmladšia sa volá Anisa. Potom, že a prečo? Ty si Diana. You're the chosen one. A potom takisto moje sestry majú kučeravé vlasy, hej. Ako fakt, keď mám popísať nejaký stereotyp orientálnej ženy, tak kučery majú tmavšiu pleť ako ja. Čiže ja neviem prečo, ale fakt som ako taký, ako od susedov, hej, hovoria, že... ty si ako od susedov, že ty nevyzeráš nice. Ako... Hneď na začiatku. Hej, takže tak, no... Že niekoho poznáš 5 minút, že si od susedov. Áno, padli aj také žarty, alebo takisto klasický stereotyp, ktorému sa totálne vymykám, je, že nemám rada štipľavé jedlo. Nemám rada... Áno. Nemám... Nemám rada, keď sa mám opaľovať, alebo že stáť na slnku, ale keď to na mňa práži, nemám to rada. A to tiež sa mi stalo, že ty by si nemala byť akože niekde z krajín, kde je púšť a ľudia jedia čili papričky, ako, a ja že áno, ja to viem a tiež si bojujem, ale čo? Toto som cítila dosť osobne. Akože, no. Ja tiež nemám akože štíplavé jedlo a ľudia sa takže, veď, ale toto sú tvoje ľudia. Yes. Na Ukrajine je to zase kúpor, ja neznášam kúpor. No čiže... vidíš? Vždy existuje akože takýto stereotyp. Že... Prečo nemáš svoj kúpor? Veď... Ale to je strašné, oni to dávajú na zákusky, akože oni sú hrozní. Takže kúpor všade. Nemka. Nevieš to tolerovať, hej? A to je to, že napríklad máte aj rodinu v iných krajinách, hej? Že... Nielen buď v Ukrajine alebo v Afganistánu, ale hoci kde na svete. Pre mňa napríklad, ja mám rodinu v Iráne, v Nemecku, v Amerike, v Austrálii a Kanade, tak a no. My ešte sme nevedeli, čo sú kondomy, takže mám veľkú rodinu. Ale je o tom, že akú majú predstavu oni o tom, že ako vyzerá Slovensko a slovenská kultúra. Tak väčšina mojej rodiny tiež už žije v Európe. Tiež sme všade. A my máme takéto rodinné zrazy niekedy na Vianoce a niekedy cez leto, že všetci prídu na Slovensko a oni to tu majú veľmi radi. Čiže už nemajú ani takú predstavu, že akí tu sú ľudia. Oni tu tých ľudí fakt poznajú. Pretože oni predtým, než šli do Európy, dlhé obdobie boli v Rusku a na Slovensku sa akože vedia dorozumieť. Čiže oni si vlastne takto chodia do mesta na nákupy, rozprávajú sa s ľuďmi v obchode a všetci už vedia, že to ste, vy ste od Kvačovcov, nie? A oni že aj dá, áno. Takže oni sú už samostatní a majú to tu radi. A máš nejakú rodinu, ktorá ešte nebola ešte na Slovensku a majú nejakú predstavu o tom, že... Všetci tu boli. Fakt, naozaj, všetci tu už boli. Minimálne raz. Nice. A si ukázala, ako vyzerá slovenská kultúra. Alebo ani si nemusela vôbec, hej? Tak keď moji rodičia mali výročie svadby, tak zase sa to stalo, všetci sem prišli a môj otec zavolal folklórny súbor Stropkovčan. Takže to bolo pre nich wow! To bolo tak spektakulárne pre nich, že akože oni majú tie lyžičky a tie akože... Fakt, no, snažili sme sa im ukázať, že aj toto je súčasťou nás a hoci to netancujeme, ale tak radi. A ja som nebola pozývaná, hej? Ešte sme sa nepoznali, prepáč. Nesvane, ako je pre teba? Akože... No, my máme akože veľkú rodinu, že moja mama má 8 alebo 9 súrodencov a môj otec má 5, takže akože fakt, že veľa. Neboli všetci tým pádom na Slovensku, ale zvláštne je, že
my im neukazujeme tie tradičné slovenské nejaké zvyky alebo tú kultúru. Keď niekto príde, čo bolo asi dokopy traja ľudia, tak sme im chceli vždy ukázať, že ako nám je to super, lebo vlastne naša babka nás posielala, alebo teda mojich rodičov posielala na Slovensko s tým, že choď za lepším životom. Čiže akože chceme ukázať, že ako je to super, tu sú nákupy, tu nám je dobre a tu sa veľa varí a veľa jedla a konzumu a tak. Ale akože im sa to páči, lebo akože vo Vietname to tak nie je. A síce ja nie som zastanca tohto, ale tak moji rodičia to takto vnímajú, ten výlet. Čiže... Takže určite aj existuje ten rozdiel medzi rodičmi a akože dieťa, keď určite, sa... Hej. Chcú sa predstavovať ako slovenskú kultúru alebo Slovensku, sú také, že wow. Hej. A deti sú také, že meh. Čo už, no. A Bohdan, pre teba máš nejakú rodinu v iných krajinách? Mám, ale akože už nie veľmi rozsiahlu, teda neviem o všetkých svojich bratrancoch z druhého kolena a takýchto ľuďoch. Viem, že zo pár je tiež v Amerike a v Kanade a takýchto je zo pár, ale vôbec ich nepoznám. Ale takú tú bližšiu rodinu, čiže bratrancov, sesternice a tak ďalej, tak to poznám. A veľa z nich bolo na Slovensku. A ono to je také zvláštne, lebo oni vždy rozprávajú o Slovensku ešte stále, že ako o Československu. Lebo ja pochádzam aj z tej oblasti, že ktorá bola kedysi súčasťou Československa. A vždy hovoria, že oni išli na Čechy, hej? Čiže nehovoria, že išli na Slovensko, ale išli na Čechy, čo je také zvláštne. A ako to vnímajú? No, určite to vnímajú tak, že sa tu žije lepšie a je to taká závisť, taká klasická závisť, že aj že sused má lepší trávnik, hej? Tak oni majú tiež toto isté. Ako to asi Slováci majú tiež s Čechmi, takže to je taká postupka z východu. Ale čo je zvláštne je to, že viacerí prišli sem napríklad takže zarábať, takže na leto dajme tomu, akože nesťažujú si, vedia, že to tu je akože lepšie, čo sa týka kvality života, ale čo je zaujímavé je to, že vždy sa chcú vrátiť naspäť a to som videl aj u ľudí, že ktorí teda u mojej rodiny, že ktorá tu žije aj 10 rokov, tak oni vždy majú ten plán, že sa ešte vrátia na Ukrajinu a budú žiť tam, keď si zarobia dosť, čo neviem, koľko je, ale akože... Dosť. Mm-hmm. Stačí. Mm-hmm. To je to, že pre teba, Bohdan, sú tam veľké rozdiely medzi slovenskou kultúrou a ukrajinskou, alebo nie vôbec? Ja si myslím, že asi že menšie, ako majú túto dievčatá. Mm-hmm. Akože sú tam napríklad náboženské rozdiely, lebo teda záleží, v ktorej časti Slovenska bývate, ale práve to pravoslávie napríklad je veľmi, veľmi prítomné v životoch Ukrajincov napríklad doteraz. Takže oni sú veľmi tak nábožensky založení a nemajú veľmi radi katolíkov, čiže to je také... Hej. Spicy. Skoro tisíc rokov a stále sa s tým nezmierili, no? Čiže... Hej. Ani v inej krajine, hej, že proste... Mm. No. Ale inak, akože by som povedal, že kultúrne je to dosť podobné. Mm. Každý... z tých, teda obidva z tých dvoch štátov majú akože svoju históriu, svoju kultúru. Možno Ukrajina je trošku staršia, čiže tam je určitý možno väčší rozdiel v tomto, že historicky je to je na tom možno trošku lepšie, ale inak to nie je až také rozdielne. A akože podľa teba, čo je to akože najväčší rozdiel? Alebo existuje nejaký najväčší rozdiel? Alebo sú tam proste rozdiely a nemusíš to nejak kategorizovať podľa veľkosti? Zopakuješ tú otázku, prosím? Nie. Toto je iba one time diskusia. Buď to odpovieš, alebo nie. Chcem sa o tom rozprávať, či existujú vôbec rozdiely, čo je akože možno, že očividne, možno nie. A čo je pre teba ten najväčší možno obvious rozdiel? Či očividne, že hej, toto sa robí inak na Slovensku ako vo Vietname.
Tak môžem tiež akože zabrdnúť do toho náboženstva, že my vlastne veríme v buddhizmus alebo politeizmus. A potom také druhé, čo mi napadá, je, že tá fyzická nejaká časť. Niečo? Ktorá bola akoby u mňa jasná hneď, keď som prišla do spoločnosti slovenskej, že hneď bolo poukazované, takže som si to uvedomila. Až som začala premýšľať, že wow, že aha, že asi byť bielý je lepšie. Že ako som sa pozrela do zrkadla a som to brala, že aha, toto som škareda. To som nechcela počuť teraz. Som si vtedy myslela, ako fakt, že mala som 6-7 rokov, takže to je, no. A neviem, že čo, lebo ja som tak viac menej zaintegrovaná v oboch svetoch a akože áno, riešim tú identitu stále, aj tie rozdiely, ale riešim skôr také osobné rozdiely, čo mi moji rodičia nejakým spôsobom hovoria. A veľa z toho je akoby takých, že vzťahové veci. Lebo napríklad Vietnam bol že dlho, dlho francúzskou kolóniou, čiže oni majú skúsenosť akoby s bielými alebo západniarmi cez to. A tá sa presúvala potom aj cez tú americkú, vietnamskú vojnu a nemali dobré skúsenosti proste. A potom kuchyňa je určite odlišná totálne, že naši, akože ja som teraz robila vlastne projekt o tom, ako sa miešajú tie naše rôzne jedlá, ale že naši stále udržujú veľa, veľa zeleniny v tej akoby kuchyni. Amen. Hej. A potom niekedy si dajú to pečivo. Omylom. No. Hej, k polievke. No, akže, hej, prepáč, nejaké ideme k tebe rovno, ale tá polievka, proste tá kombinácia, že polievka a potom jedlo je stále pre moje rodičia veľmi divná. Ja tu bývam, že 10 rokov a oni sú také, že polievka je jedlo. Prečo by si sa dal k tomu jedlo? Nemôžeš mať jedlo dvakrát. Hej, myslíme na fočko. No. Áno, áno. Presne tak. Takže je tak, že ťažko sa dá to vysvetliť. A čo pre teba, Dianka? Ja neviem, kde začať, lebo tých ja ťa nebudem akože korektovať. Tých rozdielov je strašne veľa pre mňa, ale najviac toho zažívam určite v kuchyni jednoznačne, ale napríklad aj pri stolovaní, že vidlička, nožík je ako na Slovensku a v podstate v celej Európe. Ale my máme, pozor, vidlička a lyžička, lebo sme proste special. Presne tak. A takisto, no tak to je určite, že kuchyňa, máme úplne odlišnú kuchyňu. Základom je ryža. Ryža s ryžou. A k tomu ryža musí byť vždy ryža s chlebom, alebo ryža s mesom, to je akože klasika, hej, ale fakt ryža je všade, hej. To je zo zemiakom ešte, no. Fakt, áno. Môj otec je rýžu aj so zemiakmi. Musí mať proste tú rýžu stále, všade. Chlieb, klasika. A potom v umení, pretože študujem herectvo a tam samozrejme každý národ sa v podstate prezentuje hudbou a tancom a slovom. A to isté má aj naša kultúra, ale samozrejme úplne na iné veci sa ako keby sústreďuje každý ten štát alebo každá tá kultúra, v ktorej v podstate vyrastám a stále hľadám nejaký balans, že ako by som vedela spraviť niečo, kde spojím dve veci naraz. Čiže tam sú jednoznačne také tie najväčšie rozdiely, s ktorými sa stretávam najčastejšie. No a teraz, keďže existujú tieto rozdiely, a buď kultúrne, buď akože jedlo, alebo viera, alebo aj to, že ako ľudia mentálne si predstavujú, že prečo je to na Slovensku život lepšie a prečo nie, tak ako sa dá si nájsť nejaký, akože, nejaký mostík medzi týmito kultúrmi? Že? Či existuje vôbec nejaké akože, zapájanie alebo nejaká cesta k tomu, aby ste... Alebo ako sa dá to vysvetliť pre nejaký Slovák, ktorý si myslí, že nedá sa vôbec pre cudzincov alebo imigrantov, aby sa integrovali do slovenskej spoločnosti? Čo je to pre vás, čo ako ľudia, ktorí akože celý život bývajú na Slovensku? Ja som nechcel ísť prvý. Takže ja idem prvý? Môžeš kľudne, nie? Chceš? Nie? Ja môžem, určite. Nice.
Toto je pre mňa veľmi citlivá otázka, pretože veľakrát sa stretávam s názorom, že to nejde. Že sa to nedá. Že tvoja kultúra je niečo, čo my nepochopíme. Alebo napríklad chcela som písať bakalárskú prácu o tom, ako vieme nejaké prvky tanca afgánskeho ľudového dostať do klasickej slovenskej činohry, hej? Príklad. A keď som to prezentovala svojej školiteľke s obrovskými očami, že a takto som to vymyslela a takto sa to dá, tak som sa stretla s tým, že ale to nikto nepochopí. Že ako, vieš to, akože dá sa o tom teoretizovať, ale to sa nedá pochopiť. To, hej, čiže je to obrovská rana, ktorú dostanete, že okej, tak... Samozrejme, našla som si cestu, ktorou som dokázala, že sa mýlia tí ľudia, ktorí mi vravia, že to nejde, pretože v prvom rade každá kultúra je krásna a keď prezentujete tú krásu ľuďom, tak v momente, ako sa ich tá krása dotkne a je to úprimné, je niečo úprimné, tak oni potom neriešia, že z aké je to kultúry, alebo že, či je to afgánske, slovenské. Hej, čiže proste uhol pohľadu je dôležitý. Možno, že umenie je jeden z najľahších alebo najťažších cestou. Že to nie je najľahšia cesta k tomu, aby si ukázala niekomu, že dá sa a že môžu rozumieť tomu. Akože nechcem to prezentovať ako niečo, že je to proste niečo najťažšie, ale nie je to jednoduché. Lebo umenie sa hlavne musí predávať. Tak ako všetko, tak umenie sa musí predávať a takisto veľakrát ľudia povedia, že ale na toto sa proste ľudia nebudú chodiť pozerať, lebo to nie je niečo naše, hej, čiže... Takže to je jeden z tých takých kritiky, čo si dostala zatiaľ, hej? Áno. Ale si to písala? Tu bakárska prasu? Napísala som ju. Oh, yes, veľmi dobré. Áno, vyšlo to. Nice. Nemôžem zase byť, zase nechcem byť hejter a povedať, že zase nikto to nepríjma. Samozrejme, v momente, ako ukážem, že sa to dá, tak potom ľudia povedia, že sorry, že mala si pravdu. Len ten prvý moment, ako začať vôbec je, že musím byť namotivovaná sama za seba, ešte aj za troch ľudí navyše, aby som to fakt prebila cez to, že dá sa to. Mm-hmm. Kvet? Tak je to vždy podľa mňa také brutálne riziko pre nás. Ja to tiež snažím cez to umenie a keď som prvýkrát otvorila tú tému identity, inej identity alebo cudzineckej identity, tak som bola, že ježiň, ja asi budem strašne chudobný človek, lebo proste nikto nebude chodiť na tie výstavy a nikoho to nebude zaujímať a možno po smrti budem proste uznávaná a budú si to vážiť a tak ďalej. Ale akože je to fakt ťažké. A čo som chcela povedať je, že pre mňa akoby funguje, že objavovanie sa, že nie len mňa, ale proste iných ľudí, ako túto súčasná generácia druhogeneračných cudzincov, aby sa objavovali, aby rozprávali, aby diskutovali, aby proste sa otvorili tým ľuďom, lebo nikto iný im to nepodá, tú, neviem, buď tú históriu, alebo kultúru, alebo nejakú tú myšlienku, že ako sa cítime. A to isté potom je nejakým spôsobom reflektované, povedzme, vo filmoch, že keď nie je reprezentácia inej kultúry alebo národnosti, tak potom ten človek si ani nevie predstaviť, že ako môže fungovať vlastne taký cudzinec v väčšinovej spoločnosti. Čiže akože ja to riešim takejto umeleckej rovine, ale pre mňa je to dôležité, aby sme sa stále objavovali a diskutovali. A mali by sme začať niekde. Hoci kde, ale niekde. Poznam, čo si o tom myslíš. No, myslím, že babi to veľmi pekne povedali, ale ja súhlasím. Pre mňa je hlavný ten kontakt a ochota nadviazať kontakt, lebo všetkých kamarátov, čo som si našiel, dajme tomu zahraničných, bolo to práve vďaka tomu, že sme sa rozprávali o našich rozdieloch, o tom, čo nás spája a tak ďalej. Čiže to veľmi pomáha pochopiť mnoho vecí, čo by teda na prvý pohľad a boli také nepochopiteľné. A tiež podľa mňa netreba sa toho báť, pretože aj taký ten strach z neznáma je jedna z takých
základných vecí, že čo podľa mňa vedie k tomu, že ten svet je menej prepojený, ako by mohol byť. A taký príklad pekný, tak minulý rok som bol na festivále v Karlových Varoch a prišli sme pomerne neskoro a zastali nám, teda prišli sme tam a jedna pani nám strčila do ruky tri lístky na egyptský film od Shahina a čo bolo pre nás také prekvapenie, lebo my sme o ňom nikdy nepočuli. Ale tak sme si povedali, že sú to zadarmo lístky, tak sme na to išli a bol to egyptský muzikál. A prvú pol hodinu som si hovoril, toto je čo za šialenstvo, lebo to bolo fakt, že tie napríklad ten spev, a oni boli schopní opakovať 5 minút dve vety. A čo je asi, že možno nejaké typické pre tú kultúru, ale potom vlastne po tej pol hodine, tak som sa do toho tak viac vžil a bolo to už pre mňa veľmi také priateľné, príjemné, zábavné zároveň, čiže treba nájsť v sebe tú odvahu a nadviazať kontakt. A čo keby, že existuje taký skepticizmus, hej, že na tej druhej strane, že keď napríklad tvoja školiteľka bola taká, že nie, to nikto nebude rozumieť alebo nebude pochopiť a aj keby, že na to prídu alebo majú nejaký záujem, tak nikdy možno reálne nebudú akože mať o tom záujem. Tak čo to, ako sa dá ísť ďalej? Alebo akým spôsobom môžeme mať nejaký progres v tomto, keďže máme ten akože úplne prvý kontakt, začali sme niečo, ale odkiaľ, alebo akým spôsobom môžeme ísť ďalej? Kam máme ísť ďalej? A kam to môžeme smerovať? Akože myslíš, akým spôsobom to ja budem vo svojom osobnom živote smerovať? Osobne, hej. Ja za seba môžem povedať, že ja som strašne dotieravá. Fakt, veľmi dotieravá. Čiže dokiaľ neukážem všetky možnosti, akými presvedčím ľudí naokolo, že sa to dá, tak proste s tým neprestanem. Ale takisto je to veľmi tenká, na tenkom ľade sa pohybujem s týmto spôsobom, lebo potom mám potrebu ľuďom niečo dokazovať a nie som sama sebou, ale snažím sa byť niečo navyše. Niečo navyše, áno. A tak to znamená, že malo by to mať nejaký akože prirodzený tempo, hej? Že nemalo by to byť niečo, čo je forced, ale radšej niečo, čo je akože viac prirodzené. Že človek proste nemá mať pocit, že musím vám niečo dokázať, aby ste ma videli. Pre mňa by to malo byť skôr také, že dostanem tú slobodu vyjadriť sa bez toho, aby som mala strach, že čo keď to tí ľudia nepríjmú. Že niekedy mám s týmto problém, že ľudia mi už len to dajú najavo, že možno to nepríjmú, ale ak to spravíš takto, super, a budeš na tom takto veľmi, veľmi pracovať, tak to vyjde. A to je také malé zrniečko strachu, ktoré veľmi rýchlo vyklíči, hej, že stačí predtým, než zaspíte a iba sa zamyslíte na tú otázku, ono to začne veľmi rýchlo rezonovať. Potom, tak. No. A myslíte, že máte reálne že zodpovednosť reprezentovať svoju druhú kultúru tiež, alebo je to niečo, čo by malo byť niečo, čo je prirodzené, čo je akože natural a obyčajne? Ja som akože taký mix, takže akože ja reprezentujem v podstate obidve alebo nejakú takú hybriditu, ale čo som chcela ešte k tomu dodať je, že nie je to len na nás, že stále musíme myslieť na to, že sú dve strany a jedna strana môže vynaložiť aj 150% úsilia a keď tá druhá nemá ochotu sa otvoriť alebo sa vzdelávať v tejto nejakej miere, tak to akože hasne. Čiže buď nájsť inú nejakú cestu, alebo neviem, akože... Že malo by byť, že oboj strane, aj tak. Určite, akože to nie je len z jednej strany. No a ja mám presne opačný prípad. Ja do všetkého dávam iba 50%, čiže nie tých 150. A ja vďaka Bohu za moju povahu flegmatickú. Mne to vôbec nevadí, ak sa so mnou niekto nechce baviť alebo niečo podobné, ale kvôli tomu, že som inej národnosti. Toto mi vôbec nevadí a vlastne obom nám bude lepšie takto.
Ale ja si myslím, že vždy skôr ako nejaké slovné presviečanie, tak pomôže a pomôžu nejaké činy, ktoré spravíte a všetko, na všetko treba čas, čiže keď sa stretnete s človekom, ktorý bude, dajme tomu, proti vašej národnosti, kultúre a chcete ho to odhovoriť, tak to nespravíte počas jedného večera, ale na to treba vyvinúť určité úsilie. Alebo netreba vyvinúť úsilie, ako v mojom prípade. No. Existuje ďalší možnosť proste nereagovať. Tak. Neexistovať v tomto svete. No, ale to sa mi veľmi ľúbi tiež, lebo nemusíme... Jeden z najdôležitejších vecí, čo som sa ja naučila po dlhom čase na Slovensku, bolo to, že nemusím vždy vysvetliť, že ja nie som akože nebezpečná a ja nereprezentujem celú iránsku kultúru a nie som proste tá reprezentatívna Iránka, práve že aj naopak. A, takže ja som veľmi vďačná teraz, práve že ešte aj ku konci sme mali celkom krásny point. Ďakujem vám veľmi pekne za vaše reakcie a vaše odpovede. Veľmi sa ospravedlňujem, že niekedy moje otázky boli celkom vágne alebo proste nemali zmysel, ale vy ste z toho spravili zmysel, takže ďakujem. A tak môžeme teraz aj brať nejaké otázky od vás, od publika. Máme čas iba na jednu otázku, takže veľmi rýchlo, ak máte nejaké otázky. Veľmi rýchlo, takže veľmi rýchlo povedzte nám, ak máte nejaké otázky. Ja vás ani nevidím. Vidím tam jednu? Áno, áno, nech sa páči. Krište. Musíte stať, alebo neviem, či môžeme vám dať... No, toto nemôžeme vám dať nejaký mikrofón, tak... Ešte raz? Môžete zakričať. Áno, áno. Zakrište, prosím, pekne. Mám skúsenosti s tým, moja časť rodiny žije v zahraničí, bol som v Anglicku, takže som bol v podstate obklopený cudzincami. Niekedy aj Slovakmi, ale teda cudzincami. A vlastne povedal by som skúsenosti zo Slovenska, čo sa týka viec Vietnamu. Keď je do reštaurácie, tak ako tí ľudia, sú veľmi, tak som povedal, úspúšli, akože som tam celkom dobre sa tam pohybuje. Iné skúsenosti nemám. Čo sa týka Afganistanu, to pani prvýkrát a teda, keď sa rád nevie, takže ma to zaujalo. A teda videl som zatiaľ jedného človeka, som sa dostal do Afganistanu, to je to, čo vlády, tiež podobná. Dobre poviatie. A čo sa týka Ukrajiny, to je krajina, ktorá je najbližšie. Mám nepovedať 4 ľudí som poznal na Slovensku a mám veľmi rozpozitové skúsenosti. Dvaja ľudia boli ako tak, že ja mám svoje chyby, ale dvaja ľudia boli povedzme ako dedukery. A dvaja ľudia, to som aj nechápal, že všetci som sa tak iné krajiny stával ako oni, keď som s nimi vnímal, tak ako by som odtiaľ vedel, tak by som povedal, že sa na toho vôľa nás pýta teda, že ako je taký kľudný človek, ako by on, keď je niekto nejaký pozme divokejší a s ním bývate, a je si tej krajiny, kde to bol možná, čo by na to teda povedal, čo by ako sa správal. Že keď máte nejaké osobné skúsenosti s takým človekom, ktorý je z inej krajiny, tak aký má to vplyv na vaše, akože, z Ukrajiny, hej? Býval som aj z iných krajín, Kalvičko, mm-hmm. Tam som mal také konflikty, ako z Ukrajiny, keď Čiže čo to znamená, keď máte konflikt nejakým osobom? A aký má to vplyv na vaš, akože, na váš názor alebo na váš, na ich reprezentácii? Nie, myslím, že ja som pochopil otázke, že ja tým, že mám nejakú pokojnejšiu povahu, tak vlastne, že čo by som odporúčal Ukrajincom s divejšou povahou, tak to bolo mienené? Ak som správne pochopil, že každý má svoje chyby ku konci. Áno? Hej. Dobre. Ale akože, hej, to tiež akože dobrý point, že ako, čo to znamená, keď máte osobné skúsenosti s niekým iným, ktorý je z inej krajiny. Bohdan, čo by si chcel povedať? Počkaj, teraz som úplne zmetený z tých tvojich otázok. Čiže, ja som tiež. Ešte raz, že...
Že čo to znamená, keď máš nejaké osobné skúsenosti s človekom, ktorý je z inej krajiny a čo to znamená pre tvoj akože celkový judgment alebo tvoj, o tej krajine, o tej kultúre a... Že... Aha, je aj tak... No, ja si nemyslím, že sa to dá súdiť na základe tej konkrétnej osoby, že teraz stretnem nejakú osobu, že ktorá mi nesadne a teraz odsúdim celú krajinu kvôli tomu. Čo je napríklad tým, že pochádzam z Ukrajiny, tak taká tá prirodzená animozita s Ruskom je tam badateľná. Teda, je to také, že čo som stretol napríklad Rusov, tak 99% z nich bolo akože úplne v pohode ľudia, že, s ktorými som mal veľa čo spoločného a mohli sme sa o veľa vecí rozprávať, čiže ja skôr hodnotím človeka ako človeka z tej ktorej krajiny. Dobre, ďakujem. Sú tu ešte nejaké otázky? Sú tu nejakí moji ľudia? Myslím, že už ani nemáme čas, lebo som si dostala nejaký signál od vonku. Ale ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Dúfam, že ste mali nejaké akože dobré pocity z toho. Ja som mal veľmi krásne pocity z toho. Vlastne vám veľmi pekne poďakujem za to, že ste sem prišli, za to, že ste odpovedali moje otázky, za to, že ste so mnou diskutovali, aj keď som furt vás interruptovala a nevedí. Aj mňa? Nevadí, no. Aj ty. Nie, ale celkovo som veľmi vďačná aj za to, že Festival Fusion vždy mi dáva túto šancu, aby som moderovala diskusiu v slovenčine, aj keď moja slovenčina, ako ste si teraz všimli, možno nie je perfektná. Ale ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli. Teraz Dianka bude mať koncert, že? Áno. To je všetko, čo je hovoríš od koncertu. Takže 19.30 tuto na tomto istom mieste vás čaká malá ochutnávka iránsko-afgánsko-indickej popovej hudby. Veľmi sa tešíme na vás, že sa prídete pozrieť a popočúvať. Ja sa veľmi osobne teším na tú perskú propagandu, čo máme tu dnes večer. Veľmi nepriamo. Áno. A ešte aj chvíľku potom ešte počkajte, budeme mať ešte aj stand-up comedy večer Jokes on You o 8.30 alebo o 8:30 a tam budeme mať zase mať dvoch Iráncov komikov, takže... A veľmi vás ešte raz ďakujem. Ostaňte ešte chvíľočku a vidíme sa vonku ešte. Čaute. Ďakujeme. Ďakujeme.